Čaute ľudia, zdravím vás ja, Crafteam SVK a dnes je to už, je to vlastne prvé video a tento let's play bude na hru Starfarer a proste natáčam s novým programom a úplne je to super, takže táto hra je o tom, že vidíte, tu sú také, ukážeme si ukážku. Bojujete a staviate rakety, čo je vlastne podobné jak Star Wars, ale ne. Star Wars to není. Ja som tento tu, keby niečo. A idem práve ku tomuto, lebo ten je bezpečný. Tí, čo sú červení, sú strašne nebezpeční. Tyče tento napríklad. Ale na to by sme zase... nejaká... nejaká planéta. Počkať. Ne, počkať. Tu je slnko. Počkať. Pri mojej planete niekto je. Ahoj. No, to sú kupujú veci. Moja raketa vyzerá takto. Má takéto obranné one. A teraz som, neviem, si znížil objem. Tak, super. A ja som fanúšik takýchto vesmírnych hier. Bude to aj taká séria. A ešte som ani nenatáčal žiadne videá. Mám tam len intro, ale nebojte sa, zatiaľ budú ďalšie tutoriály, budú let's play a gameplay a možno aj nejaké timelapsy. Možno, neviem. Takže teraz sme narazili na túto onu. Obsahuje tieto rakety. Takú pirátskú onu. A dáme take profession command of feet. Alebo také niečo. A moja raketa je takto. A keď strelím, to strelím. Čo? Strašne pekné zvuky to vydáva. Keď ja si to odmieram. Idem. To je vlastne teraz taký súboj. No a už som našiel rakety, takže ja idem na túto. Čo je hneď tu na. Ktorá je bližšie. Táto ide stade. Táto ide tu na. Dobre, tak ja idem na túto. Počkaj. Ktorá je bližšie? Teraz neviem. Táto. Nie. No toto bude fail, lebo... Choďte preč. Ja útočím len na rakety. Takže tu. A tieto laserové... nemám. Ani to bohužiaľ nebudem mať. A teraz sa snažím ničiť nejakú divnú raketu. A nejak to nejde. Oni ma zabijajú. Takže musím zdrať. Fakt neviem to ešte veľmi dobre hrať a... No, už ma aj zničili. To je mapa, keby ste nevedeli. No, sme aj zničili. No, do toho som si nemal začínať. Ale veľkú raketu majú. Je malá raketka, veľká raketa. To som ja. Nevadí, ja som ešte raz ako mám raketu, takú istú? Hej, takú istú. A neviem, prečo si to zmenšujem. Ne. Tak a... Tak, super. Na mape idem na moju planetu. Tu som si ja obľúbil, lebo stále tam chodím. A úplne je to taká príjemná hudba a je to úplne super. Kde som? Tu som. A vlastne ja vám ukážem, čo je vlastne toto koliesko. Toto koliesko je vlastne to, že si môžete kupovať nové veci do svojho, napríklad GPS, vidíte,
DPS a mont a všelijaké blbostičky a zbrane. Aha, tu na... OK. Run simulácia. Nie. Čo som spravil? Ja neviem, čo som spravil. Teraz na mňa prídu takí 5. Jo, meteoidy. Bum. Jo, hackchat. No, meteoidy. Au. Choď preč. Nemám rád meteoridy. Aha. To sa asi musím vyhýbať meteoroidom. Jo, teraz takto na mňa. Aha. Tam je... Čakaj, dá sa to... Jo, super. Sa dá ovládať aj šipkami. No, to je super. Som sa dá waypoint. To je jedno. Hej, toto sa musím uhýbať tým meteoridom. Bum. Hackchat. Bum. Tam je nejaký mesiac. Ne. Super, vyhnuli sme mu, chod preč. No som si... Jo, to sa super, to sa dá stopnúť hra. Spaceom. Potom toto... Už to... Ja to nechcem hrať. Yes. Tak. A radšej idem preč od tejto rakety, inak ma rozbije. A ja idem rýchlo tu na rýchlo. No super. Vlastne krúžim okolo jej osy. Čo pekne sa mi dala raketa. Charakter. To môžem mať hociakých aj vojakov. No, ja som ten craftím. A intro ani nebudem dávať do videa, lebo aj tak, na čo? Nikto nemá skoro intro. Majú niektorí, ale ja idem na pirátov silnic. Bože. Počkať, ako mám raketu? Pirát silnic. Tých budeme volať, že piráti silnic. Za ním! No choď. Áno, super, sme sa stretli. Ne.